Dobrý deň, volám sa Anka a som majiteľkou svadobného salóna Eden v Rimavskej Sobote. Už 17 rokov plním sny nevestám a každý deň ma naplňa radosťou, keď vidím, ako sa v mojich šatách cítia krásne a sebavedomo. Viem, že svadba je jedným z najdôležitejších dní v živote ženy a preto sa snažím, aby sa každá nevesta, ktorá prekročí dvere môjho salónu, cítila výnimočne. Na svadobnej výstave na Masarykovom dvore ste mali možnosť vidieť tie najnovšie trendy v oblasti svadobnej módy, ale ja vám chcem ponúknuť oveľa viac. Chcem vám pomôcť nájsť šaty, ktoré vám nielen perfektne sadnú, ale ktoré odzrkadlia vašu osobnosť a v ktorých sa budete cítiť ako princezná. Pretože svadba je o splnených snoch a ja vám chcem pomôcť ten váš svadobný sen splniť. Príďte do môjho svadobného salóna a nechajte sa očariť svetom svadobných šiat. Teším sa na vašu návštevu.